Ahojte, moje meno je Patrik Malý a v predošlej časti som vám ukázal nejaké novinky z Javy a zo sveta Quarkusu. V tejto časti by som rád odprezentoval Quarkus z pohľadu Development Experience. Ja som si pre vás pripravil taký drobný projekt, rád by som ho na začiatok prešiel, aby sme sa vedeli lepšie pohybovať. Je to v podstate taká webová restová aplikácia, pomocou ktorej budeme nejakým spôsobom získavať alebo ukladať dáta. Čiže nejaký štandardný flow, ktorý využíva väčšina spoločností. Ako som už spomínal, teda táto aplikácia vznikla pomocou frameworku Quarkus a z predošlého videa som teda odkomentoval Quarkus Main, ktorý v podstate je štartovacím bodom aplikácie. Pokiaľ ho nemáme, framework rozozná, že sa jedná v podstate o webovú aplikáciu vďaka definovaným dependencies. Keď sa pozrieme na framework Quarkus, jednou z veľkých výhod je práve jeho použitie z pohľadu Development Experience a z pohľadu toho, ako jednoducho sa používa práve počas vývoja. Development Experience v podstate je veľmi zaujímavá problematika. Stále viac a viac spoločností sa snaží nejakým spôsobom získať informácie o nejakej produktivite vývojárov a stále viac a viac sa zisťuje, ako je to veľmi náročné. V minulosti sme to mali veľa frameworkov, ako boli napríklad Dora metriky, čiže evidovali sme frekvenciu releaseov, nejaký failure rate, mean time to restore a podobne. Zistilo sa, že v podstate fokusovať sa na nejaké takéto outcomy není prínosné, pretože nevieme odchytiť naozaj, nakoľko sme produktívni. Týmy začali síce rýchlejšie a častejšie releaseovať, ale ten prínos pre toho koncového užívateľa nebol taký žiadaný. Tá evolúcia napredovala, v podstate vznikol framework Space, ktorý už viac nejakým spôsobom fokusoval na vývojárov, snažil sa identifikovať, nakoľko sú spokojní, hodnotiť nejakým spôsobom performance, ale stále to bolo ešte nastavené nejakým spôsobom v takých rámcoch, ktoré nevedeli nejakým spôsobom jednoznačne povedať, kde sú tie pain pointy toho developmentu. Až v podstate minulý rok sa predstavil framework DevEx, ktorý hodnotí development experience v podstate z takých 25 sociálno-technických faktorov. Celý je postavený nejakým spôsobom na psychológii, ktorá definuje takisto aj správanie človeka ako nejakú sadu takých znakov, ktoré vieme zgrupovať do takých troch základných skupín: affection, connection a cognition. Toto sa snažili tí vývojári nejakým spôsobom preniesť do nášho sveta. Definovali zhruba 25 sociálno-technických faktorov, ktoré ovplyvňujú development experience a tým aj produktivitu našej práce. S tým, že to zgrupili do takých troch skupín. Jeden je flow state, to je teda schopnosť nejakým spôsobom vývojárov ostať vo svojom flowe, to znamená, že nie sú vyrušovaní nejakými meetingmi napríklad alebo zbytočnými nejakými konverzáciami. Cognitive load je takisto veľmi zaujímavá oblasť, hovorí o tom, ako veľmi sú tí vývojári preťažení v prípade, že potrebujú nejakú akciu vykonať, na čo všetko musia myslieť. Čím menej vecí treba mať v hlave, tým je tá práca plynulejšia a jednoduchšia. A feedback loop je veľmi zaujímavý a to je v podstate nejakým spôsobom čakanie na nejaký feedback, respektíve procesovanie v tom samotnom development lifecycle. Jeden z týchto príkladov môže byť napríklad code review, kde priemerná doba čakania na review od kolegov je zhruba 1 deň. No ale prečo Quarkus a prečo ho spomínam práve v súvislosti s development experience? Pozrime sa už len na samotný projekt, ktorý som už spomínal. V predošlej sérii som takýto projekt už vytváral, čo je veľmi nápomocné napríklad priamo pri vytvorení takéhoto projektu nám vznikne Dockerfile. To znamená, že opäť znižujeme nejakým spôsobom aj cognitive load a aj nejaký feedback loop v pomere code review na to, aby sme takýto nejaký Dockerfile vytvorili. A samotný Quarkus ako framework nám ho pripraví a my ho môžeme v podstate veľmi jednoducho použiť. Myslí na štandardné problémy, napríklad ako je definícia gitignore failu, ktorý samozrejme nemusíme definovať, ale aj docker ignore failu na to, aby ten samotný Docker image bol čo najmenší.
Ďalšou z výhod je takisto feature zvaná Dev Services. Táto feature v podstate umožňuje veľmi rýchly setup developerského prostredia. To znamená, že bežná aplikácia väčšinou používa rôzne remote services, ako je napríklad Apache Kafka, alebo nejaká relačná databáza. Práve relačná databáza je veľmi dobrým príkladom a teda keď vytvoríme takýto projekt, tak bežne sa stáva, že najprv potrebujem vytvoriť nejakú connection, zadefinovať tieto veci v Application Properties. Ako vidíte, ja tu v podstate v Application Properties nemám absolútne definovanú žiadnu connection. To znamená, že nemusím tam hľadať nejaký connection string, nemusím spúšťať žiadny kontajner ani nič podobné. Práve Dev Services nám toto umožní. Jediná vec, ktorú potrebujem, je zadefinovať v podstate v POM XML JDBC konekciu, to znamená, že povedať Quarkusu, o aký typ databázy sa jedná. Keď v podstate spustím aplikáciu, tak o malý moment budeme vidieť v podstate, že Quarkus rozozná, o akú aplikáciu ide, respektíve akú servisu potrebuje a začne si spúšťať v podstate test kontajner, tu vidíme Postgre s tagom 14, na to, aby sme vedeli začať vyvíjať. Čiže bez toho, aby som nejakým spôsobom definoval connection string, Quarkus mi ho vytvorí, sem ho aj hodí v podstate s tým, že teda meno databázy je Quarkus. Čo som ešte samozrejme pridal a čo zvyknem využívať veľmi rád je možnosť nejakým spôsobom setupovania volumov. Pre demonštráciu som pridal ešte jednu dependency Quarkus Flyway. To znamená, že v podstate Flyway využívame na migráciu databázových schém. Keď sa pozrieme na spustenie aplikácie, čiže prvýkrát, keď som ju spustil, tak sa migrovala schéma a v podstate spustili sa dva fajly. 1.0 a 1.0.1, čiže add contracts. Tieto mám zadefinované tu v resourcoch a nerobí to v podstate nič iné, vytvorí nám nejaké databázové entity a samozrejme spraví väzby plus pri ďalšom kroku vytváram nejaké konkrétne záznamy. Čo je dôležité, v podstate som nasetapoval v Application Properties to, aby sa to spustilo hneď na začiatku. No a v prípade, že by sme nemali túto volume zadefinovanú, tak pri každom spúšťaní by sa všetky tieto skripty spustili. Čiže prvýkrát sme to spustili, vidíme, že sa to aj spustilo. V podstate ten Flywheel zmigroval tieto skripty. Ja to teraz zastavím a preklírujeme. A teda keď to spustím opäť, tak práve vďaka tomu volumu tieto skripty nebude treba spustiť, pretože ten kontajner si zachová na tom volume nejaký stav. Čiže vidíme, že dva migračné skripty tam síce boli, ale no migration necessary, to znamená, že všetky tieto zmeny už prebiehli. Ďalším dôležitým faktom, ktorý by som chcel spomenúť, je okrem teda Dev Services a samozrejme Development Mode. Development Mode umožňuje veľmi rýchlo a efektívne pracovať s tým, že pokiaľ spustíme aplikáciu v Development Mode, čo samozrejme som spustil, tak vieme veľmi rýchlo meniť v podstate čokoľvek bez toho, aby sme potrebovali nejakým spôsobom aplikáciu reštartovať. To znamená, že Quarkus detekuje nejaké zmeny a snaží sa ich nejakým spôsobom pretransformovať do živého kódu. Keď teda spustím nejaké testy, ktoré som už pripravil, tak vidíme, že jeden z testov zavolá ako keby tento get endpoint a zavolá sa tam queryna, ktorá nejakým spôsobom vytiahne všetky tie kontrakty, ktoré sme si my zadefinovali. Čiže je tam nejaký klient, je tam nejaké premium a currency. Ja si toto zakomentujem a v podstate tú implementáciu zmením iba na to, aby mi to vrátil napríklad úplne nový array list, povedzme. Aplikácia to samozrejme zistí a teda
tentokrát nám vypíše prázdny list. Čiže bez toho, aby som ja potreboval niečo meniť, ja môžem takto jednoducho v podstate meniť implementácie a akýmkoľvek, iba jedným saveom v podstate sa mi spraví nejaký live reload danej aplikácie. Ďalšou veľmi nápomocnou vecou, ku ktorej sa budem počas celej série vracať, je tzv. Dev UI. Keď ho otvoríme v podstate, tak nám umožní nahliadnúť do pozadia celého frameworku, umožní nám prejsť si napríklad beany, ktoré používame z pohľadu Context and Dependency Injection, pomôže nám pozrieť sa na data sources, na flyway samotný, ktorý som už spomínal, akým spôsobom máme napríklad persistent unity spravené, a v neposlednom rade, čo je veľmi nápomocné, je aj hodnotí nám nejakým spôsobom performance jednotlivých endpointov. Keď sa teraz pozriem napríklad na náš endpoint getContracts, ktorý som tu prezentoval, tak vidíme, že z pohľadu zápisu je to už nasetapované dobre, z pohľadov resursov takisto. No ale tá execution a teda performance toho vykonávania celého je hodnotené ako 0%, to znamená, že to je nejaký základ, ktorý sa počas tejto série nejakým spôsobom pokúsime vylepšiť. Veľmi nápomocným nástrojom je práve testing command line. To znamená, že veľmi častým prístupom k vývoju je tzv. Test-driven development. To znamená, že vývojári najprv napíšu test, následne ten test failne, snažia sa ho opraviť pomocou implementácie a takýmto spôsobom iterujú. Keby sme museli tieto testy nejakým spôsobom spúšťať manuálne, tak by to mohlo byť naozaj veľmi náročné, respektíve by to trvalo dosť veľa. Quarkus ale prináša práve tento terminál spomínaný, ktorý nám pomocou command lineu v podstate umožní svojimi komandmi spustiť tieto aplikácie. Navyše nám to umožňuje teda vypisovať výstupy z týchto testov alebo v prípade potreby tieto veci nejakým spôsobom zamietnúť. Takisto tu sú komandy, ktoré umožnia spustiť iba tie testy, ktoré failli. To znamená, že nemusí ten vývojár nejakým spôsobom hľadať a definovať, ktoré testy má spúšťať, pokiaľ nechce všetky. A to je vo väčšine prípadov práve use case, keď chce opravovať iba failnuté testy, tak ich spustí iba pomocou prepínača F. Čiže ja keď teraz napríklad spustím tie testy pomocou F, tak mi to vypíše, že nepotrebuje v podstate spúšťať nič, keďže všetky testy prebehli. Alebo napríklad komandom R môžeme spustiť ešte raz tie testy, aj keď už predtým prebehli v poriadku. Ďalšou výhodou je samozrejme už využité teda prepínanie do Dev UI, alebo teda vyhodnocovanie samotných testov a editácia nejakým spôsobom cez command line argumenty. Čiže ja napríklad prepínačom E viem ešte pridať nejaký prípadný command line argument. Ak vás teda nebaví reštartovať stále aplikačný server, respektíve spúšťať testy manuálne, tak neváhajte a pošlite nám životopis, pretože s týmito vecami sa stretávame na dennej báze. Nezabudnite odoberať náš YouTube kanál. Ak vás niečo zaujíma, hoďte komentár. V ďalšej časti sa teda pozrieme na Panage Entity, čo je nadstavba nad Hibernatom, ktorá je takisto veľmi zaujímavá. Vidíme sa v ďalšej časti. Ahojte. Vedeli ste, že existuje viac ako 700 programovacích jazykov? Ja napríklad hovorím 10.